Zabiť nás dnes môže prakticky čokoľvek. Aj my vám teraz ponúkame zoznam vecí, ktoré vás môžu priviesť do hrobu. Padajúce kokosové orechy ročne zabijú až 150 ľudí a už teda dostali aj prezývku vražedné ovocie. Smrteľné môže byť aj dokonalé selfie. Za posledných 10 rokov prišlo o život pri hone za dobrou fotkou vyše 600 nešťastníkov. Pozor, takisto na kanály a otvorené šachty. Len v Indii po páde do nich umiera 5 ľudí denne. A končíme informáciou, pri ktorej sa vám bude naozaj dobre zaspávať. V priemere 36 miliónov dospelých ľudí ročne spadne z postele a 32 tisíc z nich podľahne zraneniam, ktoré teda pri tom páde utrpia. No dobrú noc. No. To je strašné. Nie, to je strašné číslo, preto, to je veľa. Preto ja spím na zemi. Ale... Keď spadneš, už spadne, tam ostanžej. No. A so zavretým kanálom pre istotu. Ale čo som chcel povedať ja k tomu, že toto je naozaj taká vec, že veľakrát ja nad tým rozmýšľam, neviem, ako to máte vy, že ako ja zomriem, že to by som chcel vedieť, že... Lebo mám také obľúbené druhy smrti a potom také... Povedz, taký obľúbený, ako povedz. Tak čo ja viem, napríklad, akože ja by som rád, napríklad, hej, jak Mišo vravil niekde pri... Pri tom? Pri jašení, jak to nájdeme tak. Lebo to je také pekné. No, ale to iba na seba myslíš, lebo ten... Ja s tou radosť nebudem. Ale... Pri jašení ja sám? Nie, no, so mnou myslel, so mnou. Jaj, pardon. Ale čoho sa desím napríklad, čo viem, že by som nechcel? Ja by som nechcel zomrieť pri teroristickom útoku v lietadle. Viete, že si predstavte, že sedíte v tom lietadle a zrazu tam zaznie to Alá, kbara, že je. Viete, prečo sa to bojím? Lebo ja sa poznám. Ja by som sa dosral od strachu. Normálne, že... A podľa mňa ten obhľadajúci lekár by si to všimol. Hej? Oni sú veľmi všímaví. A teraz nechcel by som sa dožiť toho, že si predstavte na tej jojke večer v tom televíznom spravodajstve, že pri teroristickom útoku... Nie. Pri teroristickom útoku dnes v Bratislave zahynulo 145 pasažierov lietadla. Všetci zomreli ako hrdinovia. Teda až na jedného. Ale nečakaná smrť tá skutočne zovšade hrozí. Jeden človek predtým, než sa potopil Titanic, začal hrozne kričať, hrozne plakal, ľudí varoval, až kým ho môj ujo nevyhodil z kina. Ale ja len, Olinka, preto ja, keď niekomu blahoželám k narodení, nám vravím hlavne to šťastíčko, lebo na Titaniku všetci boli zdraví. To je pravda. Mňa zase fascinujú a vždy ma fascinovali bizarné, ale zábavné smrteľné choroby. A neviem, či to... Bizarné, ja ale srandovné smrteľné choroby. Napríklad choroba, ktorá vás nutí jesť farby a špinu zo zeme. To je taká? Áno. Alebo choroba, kde v hlave počuješ hlasné výbuchy. Alebo choroba, ktorá vás nutí myslieť si, že ste mŕtvi. To všetko smrteľné choroby sú. Alebo choroba, pri ktorej sa doslovne cítite bolesť iných. To ja napríklad cítim niekedy, keď Tomáš rozpráva vtip. Čakala som, kde bude poenta, ale našťastie si ma preskočila, išiel si rovno. Edi, preto ja to tak až nepreháňam, lebo zase nechcem, aby zomrel. Ale vidíš? No. Fascinovala tá logika, Tomáš, tvoja, že nechcel by som sa dožiť, keď vo večerných správach budú hlásiť všetci zomreli. Však to ty sa nedožíš. To je pravda. A potom sú to ešte hrochy, ktoré zabijajú ozaj najviac ľudí na svete. Hrochy? Tak. Ale... Ty už ma začínaš otravovať, Mišo. Ty sa dneska pripravil, to je sama prednáška. My máme aj edukovať to v tejto relácii. Ty ale na záhori zatiaľ nie sú, neboj sa. Ale medvede, teda to je fakt, no. Magejovia. Nebudem pokračovať v tejto téme. Inak, ja som sa nad tým tak zamyslel, lebo už sa lúčim teda, že ja som vlastne nikdy... Ani, ale však ty nemáš smrteľnú chorobu. Nemyslím, cíti našu bolesť. Netešte sa, nešak sa potešili hneď, keď som bola. Ja sa chcem rozlúčiť s tým, že ja som pri tejto téme si len rozmýšľala nad tým, že ja som vlastne
nikdy z postele nespadla a môj muž tvrdí, že spadla, len si to nepamätám. No, nebudem to ďalej rozoberať, hej, že čo sa teda dialo. V každom prípade, milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť, prajeme vám ešte pekný zvyšok večera. Ak sa chystáte do tej postele, tak pozor, prosím vás, pekne niekde na stred, hej, aby ste z kraja nespadli a my sa na vás tešíme opäť o týždeň v stredu. Majte sa dobre, dovtedy.